Archaniel Rafael, známy to liečiteľ, sám si vie nájsť tému a to miesto, ktoré treba vyliečiť ako prvé. To, že nás napríklad bolí koleno, môže mať príčinu, pôvod, úplne niekde inde, úplne na inej úrovni. A to na týchto sviečkach zbožňujem, že idú presne tam, kde je to treba v tej chvíli. Táto energia lieči telo, myseľ i dušu. Je vhodná pri vyčerpaní, pri nespokojnosti so sebou samým. U mňa pôsobila veľmi jemne, ale mám odozvu, že pôsobila veľmi rázne. Je to o tom, kto potrebuje akéto zameranie, to zacielenie. Niekto to potrebuje slabšie, niekto silnejšie. Keďže idem túto sviečku poslať, tak mi prišlo urobiť k nej trošku video krátke, aby ste videli a nacítili si ten symbol na nej.